Moje meno je Jakub Celušák, budeme hovoriť o počítačových hrách a vzdelávaní. Najprv teda niečo o mne. A ako už teda Monika spomínala, tak som šéf-redaktor, začínal som ako redaktor pre webmagazín Vlčata.sk. A taktiež momentálne ako side job robím aj game designera a testera pre očakávanú hackerskú hru World Wide Hack. No a vo svojom full-time jobe robím tiež aj test analystu v KPC. A moje pracovné skúsenosti ešte z minulosti sú aj z obchodu so spoločenskými hrami Irisko.sk. Taktiež som robil v Czech Games Edition a v už neexistujúcom obchode Black Dragon so spoločenskými hrami a s videohrami. Mám absolvovaný kurz gamifikácie, je to kurz cez online kurz cez Coursera. Niekedy počas mojich slajdov, v ktorých je mimochodom veľa odkazov, takže dúfam, že sa k vám potom dostanú, aby ste ich vedeli nejako využiť. Tak tento kurz na Pensylvánskej univerzite je stále otvorený a kľudne sa do neho môžete prihlásiť. Taktiež mám školu z LARPového dizajnu, ktorý organizoval Kurtov Moravia. No a v neposlednom rade vyštudoval som manažment na Univerzite Komenského v Bratislave. Vo svojej diplomovke som sa venoval práve gamifikácii. Čiže to bolo všetko o mne. A teraz si poviem niečo o tom, o čom budeme vlastne hovoriť. A táto prednáška je rozdelená do štyroch celkov. V tom prvom si povieme niečo o idei vzdelávania pomocou hier, potom si povieme niečo o histórii vzdelávacích hier, o ich využití v učebnom procese a to potom preklenieme do metodiky a na konci vám dáme nejaké zdroje na ďalšie štúdium, pokiaľ by vás to zaujímalo. Takže, idea vzdelávania pomocou hier. Začal by som tým, že hranie napríklad ani v prírode nie je nejaká zvláštna vec. Je spojené hlavne s cicavcami, ale poznáme aj rôzne ďalšie druhy, ako niektoré druhy vrán a vtákov, taktiež aj nejaké jašterice preukazujú nejaké prvky toho, čo biológovia nazývajú hrou. A v tomto prípade sa začali zamýšľať nad tým, aké benefity by mohla práve tá hravosť mať v rámci nejakých štruktúr v prírode. Nechal som zrovna tento text v angličtine, ale nebojte sa, zvyšok mojej prednášky je zväčša v slovenčine, prípadne je to tam nejako preložené. Ale toto mi prišlo veľmi. A nie je to v mojom obore úplne, takže nechal som tento text v angličtine. Takže aké poznáme, alebo aké sú predpokladané nejaké benefity toho, že sa zvieratá hrajú? Jedným z tých prvých benefitov v prírode je práve to, že sa hrajú hlavne mláďatá. A teda rozvíja sa nejaký vzťah medzi rodičmi a tým daným jedincom. A samozrejme to má aj nejaký vplyv na jeho kognitívny a emočný vývoj. Taktiež tou hrou, a dal by sa povedať, že všetky tieto veci, ktoré vlastne hovorím, tak sa prenášajú aj na ľudskú hru vo všeobecnosti, tak práve tou hrou sa aspoň v tej prírode rozvíja nejaký pohyb, takže nielen, že je to istá forma cvičenia a precvičovania, ale zároveň sa tým aj testujú nejaké limity toho, aké má naše telo, respektíve to zvieracie telo, možnosti. Taktiež v prípade niektorých druhov, ale hlavne sú to primáty, ide o manipuláciu s objektami, ktorá má nejaký prínos aj na to, ako sa rozvíja mozog. Takže keď sa hrám s nejakým predmetom, tak mi to potom do budúcna pomáha využívať ten daný predmet ako nástroj a zároveň používať nejaké ďalšie nástroje.
A konkrétne u ľudí je to aj rozvoj jemnej motoriky. No a nakoniec sociálna hra. A opäť platí len pre ľudí a zvieratá, ktoré sa pohybujú v nejakých svorkách alebo skupinách. A vtedy vlastne pomocou hry sa rozvíja nejaká sociálna štruktúra v tej danej skupine. A bohužiaľ, existuje aj protiteória. Konkrétne pri stávaní tejto prednášky som sa snažil nájsť aj nejaké kritiky týchto hypotéz. A jedna taká veľmi známa kritika prichádza od Lindy Sharpe, ktorá veľmi túžila, aby všetko, čo som práve povedal, bolo pravda. A venovala 5 rokov štúdiu surikát. A bohužiaľ nenašla žiadne uspokojivé výsledky, to znamená pri pozorovaní nejakých oddelných skupín, pričom jedna sa hrala a druhá nie, nenašla žiadnu koreláciu medzi tým, že tá hravá skupina by bola oveľa úspešnejšia pri love, pri schovávaní pred predátormi a podobne. Keby ste si o tom chceli prečítať viac, práve ten jej názor, tak máte tam samozrejme link. Takže nechám to zatiaľ vo vetre a bohužiaľ nie sme si istí, prečo sa vlastne hrajú zvieratá. Ale môžeme si odpovedať otázku, prečo sa hrajú ľudia. Ale a ľudia sa hrajú väčšinou zábavné hry, takže skúsme nehovoriť o hrách, ktoré notoricky poznáme a ktorou sú napríklad Monopoly, pretože to nechám na link, ktorý si môžete prečítať. Monopoly naozaj nie sú dobrá hra, takže to trošku zmeňme. Prečo sa ľudia hrajú? A tu už budem potrebovať vašu pomoc. Ak môžem poprosiť kolegyne, aby vám do chatu hodili link na jeden dokument, do ktorého by som bol rád, ak by sme brainstormovali niektoré pomenovania. A budeme si odpovedať na otázku, čo považujeme za zábavné a prečo sa hráme. Ja uvedem prvé tri príklady a potom sa prekliknem do toho dokumentu a tam by som potom nechal povedzme 3 minútky na to, aby ste si každý mohli napísať nejaké vaše nápady. Ide o nejaké činnosti, ktoré by nás mali motivovať k tomu, prečo sa vlastne hráme. Tá prvá, ktorá prišla na um, je práve výhra, teda takže vyhrávanie, riešenie problémov a tretia je objavovanie. A tu teda nechám vás, všetkých poslucháčov, ktorí majú prístup do chatu, aby ste si rozklikli ten link, ja sa tam teraz pôjdem pozrieť a budeme sa spoločne snažiť nájsť čo najviac takýchto činností. Vidím, že tam sú už nejaké ďalšie. Vôbec nemusíte dávať pozor na to číslovanie. Môže tam byť oveľa väčší chaos, nemusíte tomu priradzovať poradie. A veľmi sa mi aj páči vaša aktivita, pretože tam sú práve tie veci, ktoré aj mám v prednáške. Dobre, dáme tomu ešte 2 minútky. Ten zoznam je naozaj veľký. Ak si spomínam správne, tak v tej mojej prednáške sa ich nachádza 14. Už teraz vidím, že sme ich našli viac. Dobre, verím, že to vidíte aj vy, takže sa tam pravdepodobne aj navzájom inšpirujete. O, vidím tam aj závislosť, to ma teda nenapadlo, ale špeciálne teda táto vec ma prekvapila. A je asi pravda, že je to jedna z motivácií, prečo by sme sa možno hrali. Tu teda nemám
a uvedenú vo svojej prednáške. Všetky ostatné sú väčšinou parafráza toho, čo tam mám, alebo nejakým spôsobom na nich napojené. Super. Dobre. Tak náš čas už ubehol, takže kľudne ešte pridávajte, ja sa po prednáške do tohto dokumentu pozriem. Ale teraz sa vrátime teda späť. A ak sa môžete zase zamerať na moju prezentáciu, tak si o nich povieme niečo viac. Takže zatiaľ sme tu mali vyhrávanie, riešenie problémov a objavovanie. Je to popísané ako chilling, takže relax alebo nejaké odreagovanie. Videl som, že mnoho z vás tam písalo práve synonyma týchto slov. Neviem, či som tam videl spoluprácu, ale aj tá je často súčasť, ako taký sociálny aspekt hry, súčasť toho, prečo sa hráme. A nejaké rozpoznanie, čiže nejaké vyzdvihnutie v skupine. A pozor, tu je triumfing je opäť preložené ako výhra, ale práve preto používam angličtinu a k tomuto problému sa ešte počas prednášky dostaneme. Triumfing by sa dal definovať tak, že počas triumfingu vyhrávam nad niekým. Vyhrať môžem aj napríklad nad hlavolamom, pri ktorom nemám súpera, keď ho vyrieším. Prípadne vyhrať môžeme aj všetci zapojení do hry, ale triumfovať môže väčšinou iba jeden hráč alebo jedna skupina, teda jedno individuum v rámci toho herného nejakého prostredia. Zbieranie, aj to väčšina ľudí považuje za zábavu a je to súčasť hry. A nejaké prekvapenie. A videl som tam aj v tom zozname, čo ste písali, fantáziu alebo nejakým spôsobom predstieranie. To znamená, rozvoj fantázie alebo jej zapojenie je taktiež považované za zábavu. Zdieľanie, taktiež taký sociálny aspekt hry. Prevzatie role alebo prevzatie roli, samozrejme tí hráči, ktorí sú doma v RPG hrách, v roleplayingových hrách alebo hrajú Dungeons and Dragons, tak by o tom mali niečo vedieť. A úprava. V tomto prípade si skúste predstaviť práve tých hráčov, ktorých až tak v tých videohrách napríklad nemusí zaujímať samotná hra, ako to, že z tej hry môžu niečo vyňať, upraviť to podľa svojho a potom to vrátiť späť. Alebo sa tým nejakým spôsobom opäť dostať na nejaký piedestal a ukázať sa pred ostatnými hráčmi. No a nakoniec goofing off, pri ktorom som si nebol úplne istý, či správne rozumiem, ale dal som si to do slovníka minimálne Merriam-Webster o goofing off hovorí, že je to čas, kedy máte pracovať a nepracujete. Takže v našom slovnom spojení by sa to dalo povedať ako flákať sa. Takže to je tiež aspekt hry. No, toto všetko je vyňaté práve z tej gamifikačnej prednášky, o ktorej som už hovoril, takže kľudne tu máte na ňu potom preklik. A samozrejme nevyhneme sa aj nejakej nudnejšej definícii. V tomto prípade nás Wikipedia poučuje, že hra je samoučelná ľudská činnosť, slúžiaca na zábavu, odohrávajúca sa obyčajne nejakej imaginárnej dimenzii, ktorá sa väčšinou v tých odborných slovníkoch volá Magic Circle, magický kruh. No a je to konkrétny druh takejto činnosti. Tak som bol mimo prezentáciu, OK. Takže, toto všetko sú samozrejme definície a je dôležité vedieť pre nás, ktorí budeme teraz hovoriť o hrách a o hraní sa, čo vlastne motivuje ľudí k tomu hrať sa. A práve preto tento zoznam, ktorý možno, že niekomu nedáva zmysel, ale potrebovali sme si to definovať. A taktiež to, čo som už povedal pri triumfingu, budeme musieť mať malú odbočku.
A ta malá odbočka je problém s jazykom. A totiž v angličtine, ktorú považujem za taký jazyk, v ktorom sa najlepšie dá hovoriť o hrách a definovať ich, máme rôzne slova pre rôzne pomenovania, ako napríklad toy, plating, game, play, playing a gaming. Zatiaľ čo v slovenčine a aj v češtine, ak preložíme tieto slova, tak to je hračka, plating je hra alebo hračka, game je hra, play je hra, playing je hranie sa, gaming je hranie sa. Ako vidíte, tak ten slovotvorný základ je vždycky hra, ten koreň slova je vždycky hra. A tu je asi najväčší problém, aký máme v našej spoločnosti, možno práve s takouto starou školou, a tým je, že ak je slovotvorný základ hra, hranie sa a hračka, tak to automaticky súvisí s deťmi a nie je to niečo seriózne, čím by sa mali zaujímať, o čo by sa mali zaujímať dospeláci. Čo samozrejme je pravda a v angličtine sa to oveľa ľahšie rozoznáva a taktiež to nemá nejakú svoju, nejaký svoj bias, nejakú svoju stigmu. No a práve preto si musíme dizajnovať tieto, teda vysvetliť tieto jednotlivé pojmy a na to nám poslúži dichotromia Chrisa Crawforda. Takže kreatívne vyjadrenie je podľa neho art a je tvorené pre vlastnú krásu. Ak je tvorené pre peniaze, volá ho zábava, entertainment. Ak je časť zábavy, je plating, to je hra. Ak je interaktívne, pretože knihy a filmy nie sú interaktívne, tak sa nemôžu volať plating v tejto jeho definícii. Hra, teda plating, ak nie je teda asociovaná s cieľmi, ide iba o hračku, ale hračka sa môže stať elementom herným, pokiaľ si pre ňu hráči vytvoria nejaké pravidlá. A touto definíciou vlastne vylučuje napríklad hry ako The Sims alebo SimCity, ktoré nemajú nejaké ciele, nejaké víťazné góly a sú skôr teda hračkou, plating. A mohli by sme ich tak trochu prirovnať k takému veľkému pieskovisku, veľkému virtuálnemu pieskovisku, ktoré, ešte raz, ak nemá žiadne ciele, lebo my si môžeme dať nejaký, ako hráči, nejaký cieľ, postavme hrad v Minecrafte, ale pokiaľ nám tá hra samotná nedáva žiadne ciele, tak by sa v jeho dichotromii mala volať hráčka. No a ak má ciele, tak ju volá challenge. A tu zase rozlišuje, pokiaľ challenge má nejakého aktívneho spoluhráča, tak vtedy je to konflikt a keď nemá aktívneho spoluhráča, tak je to puzzle. S aktívnym spoluhráčom potom prichádza práve to triumfovanie, že môžem proti niekomu bojovať a môžem niekoho poraziť. A to je teda challenge alebo konflikt s nejakým spoluhráčom. V našom prípade môžeme rozlišovať videohry, ktoré majú toho supera takého menej inteligentného a dá sa predvídať jeho, povedzme, pohyb ako ľudia, ktorí zvládajú hrať, povedzme, Pac-Mana, tak všetci tí duchovia, ktorého Pac-Mana naháňajú, tak každý z tých duchov, či už je to červený alebo modrý, má nejaké svoje vlastné pravidlá a pokiaľ tieto pravidlá odhalíte, tak je to pre vás skôr hlavolam ako nejaká hra, ako nejaký challenge, ktorý je, má konfliktného súpera. A naopak, videohry s pokročilou umelou inteligenciou, tá inteligencia nahrádza toho protihráča, tak tie môžeme považovať za konfliktný challenge. No. A ešte teda odlišujeme
pokiaľ môže hráč prekonať súpera bez útoku, tak je konflikt súťažov. A tu sa môžete zamyslieť nad akoukoľvek európskou spoločenskou hrou. A všetky hry sú väčšinou tak, že len prekážete svojmu nepriateľovi. No a pokiaľ môže zaútočiť a nejako poraziť alebo obsadiť jeho územie, tak vtedy je to hra, aspoň teda podľa Craftovej dichotromie. Tu sa ešte vrátim. Neviem, ale spoločenské hry sa rozlišujú na také dve veľké skupiny. Tie, ktoré väčšinou sú dizajnované v USA, takzvaný American Trash, a tie, ktoré sú dizajnované v Nemecku a v Európe, ktoré sa zase volajú že Eurogames. Ale veľká majorita z nich pochádza práve z Nemecka. A bolo by zaujímavé prečítať si nejakú diplomovú prácu na tému, prečo Nemci vzhľadom k svojej histórii vlastne preferujú spoločenské hry, kde skoro nikdy neobsadzujete územia svojho supera, nikdy nikoho nestrieľate, nezabíjate a podobne, a skôr sa vyhýbajú týmto konfliktným hrám. Takže poďme ďalej, ešte si povieme jednu odbočku v odbočke. To je skutočný význam Komenského výroku Škola hrov. Verím, že ste to už počuli. Ja, keďže sa pohybujem v tejto edukačnej sfére, tak počúvam a čítam veľakrát taký ten takú tú formulku, že veď už Komenský hovoril Škola hrov. Tak len aby ste vedeli, tak keď Komenský hovoril o Škole hrov, tak hovoril o vyučovaní pomocou divadla. Ja tu počujem nejaký zvuk v pozadí, neviem, či aj vy. Každopádne vyzvali sme vás na začiatku, že by ste si mali vypnúť mikrofóny, čiže keď tak si to skontrolujte. Ja sa vrátim k tomu Komenskému. Škola hrov teda neznamená, že Komenský bol nejaký prvý gamifikátor v histórii. Je tu práve len ten problém, že slovo hra v jeho význame neznamená game, ale theater play, čiže divadelná hra. A vlastne jeho myšlienka, ako pomôcť žiakom memorovať niektoré veci a niektoré učivo, fungovala tak, že tí žiaci by sa mali možno naučiť naspamäť nejaký text, ako keby sa snažili hrať divadlo, a potom si ten text prečítať navzájom alebo potom hovoriť z pamäte navzájom a hrať také divadlo v škole. No a toto je najväčší problém. A veľakrát sa mi stáva teda, že ľudia sa na neho odkazujú, ako keby tá gamifikácia bola niečo, čo vymyslel už dávno on. Takže vám vlastne dávam do rúk dva také schopnosti. A prvou pasívnou schopnosťou je, že už sa nikdy nebudete musieť zosmiešniť takto pred ostatnými učiteľmi a edukátormi, pretože už viete, čo to znamená a že to nie je myslené ako hra, ako game. A druhá vec je, že takto viete odhaliť ľudí, ktorí netušia, o čom hovoria. Takže je to naozaj problém s jazykom a keby sme mali už v tom čase možnosť zmeniť ten koreň slova, tak pravdepodobne by to bolo jednoznačnejšie aj s tým Komenským už dnes. Takže koniec odbočky. A poďme si povedať teda, aký je rozdiel medzi učením a hraním sa a prečo sa teraz v posledných rokoch strašne hovorí o tom, aby sme sa učili z hier a z ich dizajnu. Takže bežný proces v škole, aspoň v tej mojej, bol, že sme sa snažili, teda učiteľ nám povedal nejakú látku. My sme si ju potom dodatočne mali možno ešte znovu prečítať v knihe doma. Prípadne sme mali nejaké cvičenia, pokiaľ šlo o matematiku, a teda sme si to precvičovali doma. A potom v istom momente, keď sme ukončili látku, tak prišiel finálny test.
No a podľa toho, ako ste sa snažili a koľko času ste tomu venovali a ako dobre bola tá látka vysvetlená, či už učiteľom alebo tou knihou, tak ste dostali nejakú známku. A skúsme teraz teoreticky, že že nie je chyba teda na strane toho žiaka a naozaj sa snažil pochopiť tú látku, ale proste učiteľ zlyhal, kniha zlyhala a dostal peťku. A v bežnej škole to funguje tak, že svet sa teraz nezastaví kvôli tomu, že niekto preukazateľne nechápe tú tému, alebo teda tú látku, a pokračuje sa ďalej, čo samozrejme vytvára jeden extra problém, a to je, že tá látka väčšinou na seba nadväzuje a tým pádom aj napriek tomu, že mám potvrdené na papieri, že som zlyhal a nepochopil som to, čo mi bolo vysvetlené, a tak aj napriek tomu teraz budeme pokračovať a budeme ti vysvetľovať niečo ďalšie, čo s tým súviselo. A druhou vecou je, že na to, aby som si doplnil tieto vedomosti, ktoré mi preukazateľne chýbajú, budem musieť teraz vo svojom extra voľnom čase sa venovať za zhoršených podmienok, pretože ten učiteľ mi už nie je k dispozícii s touto látkou, a sa budem musieť venovať tomu, aby som sa to sám doučil, takže mám ešte horšie podmienky ako na začiatku. A ako čerešnička na záver, ak by som to aj náhodou dokázal sa teda naučiť na jednotku, a dostajem na konci tú jednotku za nejaký opravný test, tak sa tieto dve známky, jednotka a peťka, spriemerujú, takže môj najlepšie skóre, aké môžem dosiahnuť, je trojka. Mimochodom, o tomto som sa rozprával s niektorými učiteľmi a povedali mi, že buď už o tom vedeli, o tomto probléme, alebo teda na základe nášho rozhovoru sa rozhodli, že to budú riešiť inak. A to je, pokiaľ je nejaký test, na ktorom naozaj ten žiak zlyhal, tak tá peťka sa vymaže a nahradí sa tou novou známkou, aby neovplyvňovala, vlastne nedemotivovala toho žiaka kvôli tomu výsledku, ako som to teraz popísal. Poďme sa teraz pozrieť, ako vyzerá bežný proces učenia sa v hre. Takže máme nejaký level v Super Mariovi. Človek, ktorý nikdy nehral žiadne hry, nemá žiadne skúsenosti, prvýkrát dostal do rúk ovládač. Všetko je pomerne jednoznačné, lebo na ovládači sú 4 šipky v 4 rôznych smeroch a 2 tlačidlá. A je mu teda z prvého pohľadu jasné, že ovláda toho panáčika, môže si to vyskúšať, stlačí šipku doľava a panáčik, teda Super Mario, sa posunie doľava. Po troche experimentovania zistí, že tá ľavá strana obrazovky sa neposúva, že ho to nepustí ďalej, takže sa rozbehne doprava a tam stretne svojho prvého supera, to je tá hubička s nožičkami, čo je tam dole. A samozrejme pri dotyku s tou hubou Mario padá z obrazovky a celá hra sa reštartuje. Čo sa stalo? Ten hráč, bolo mu povolené experimentovať, čiže sám si vlastne doslova ochytal to ovládanie a začal sa učiť na vlastných chybách a zároveň hra ho nepenalizovala, ihneď ho postavila do tej istej situácie, v ktorej začínal. Maximálne tak mu mohlo v pravom hornom rohu sa ubrať niečo so životov, ale v tomto prípade je to tak, že pokiaľ všetky tie 3 životy sa vám minú, tak sa hra znova len reštartne a budete mať nové 3 životy. A jediné, čo môžete stratiť, je, že sa vrátite späť, pokiaľ ste už boli hlbšie v tej hre na nejakých ďalších úrovniach. A to je samozrejme dizajnová vec, ktorú pri nejakých edukačných hrách, kde chcete práve, aby ten progres bol zaznamenávaný, môžete kľudne vylúčiť. Takže čo sa stane pri druhom pokuse? Pri druhom pokuse sa možno naučí skákať a buď sa mu to podarí preskočiť tú hubu, alebo skočí rovno na tú hubu a zistí, že sa z ňou dá takto interagovať, že ju odstráni vlastne z danej hry. A potom pokračuje a môže sa stať, že tam bude zase veľká jama, do ktorej spadne, pretože ten skok ešte nezvláda, ale stále ho to vždycky len vráti a nemá nejaké ďalšie
demotivácie alebo nejaké ďalšie problémy. Vždycky sa dostane len do tej istej situácie, ktorú už pozná a bol v nej na začiatku. A v tejto, v rámci takéhoto herného priestoru je mu potom dovolené interagovať a skúšať, až dokým ho to neprestane baviť. Na toto vlastne upozornil aj jeden youtuber, influencer, ktorý mal TED prednášku. On svojim, volal sa Mark Rober, je to vlastne človek, čo pomáhal dostať jednu z tých sond, ktorá skúmala Mars práve na tú cudzú planetu. Takže dalo by sa povedať, že asi má nejakú predstavu o tom, ako sa správne učiť. A robil teda na svojich fanúšikoch experiment, dal im link, kde sa mali naučiť také veľmi jednoduché programovanie. Cieľom tej hry bolo naprogramovať to, čo teraz vidíte, to autíčko, aby sa vždycky, keď sa dostane do plochy, ktorá má nejakú farbu, aby sa otočilo správnym smerom a pokračovalo. A týmto chcel vlastne naznačiť, že programovanie je naozaj tak jednoduché, že sa to naučí hocikto. Čo však jeho fanúšikovia nevedeli, Dáš mi vidět, jestli tam bude nějaká anketa nová? Dík. Někdo má mute. A tím, že rozpráva někdo jiný, tak má to automaticky mutne. Teraz jsem si to všiml, ale nevím, počuje ti ma, hej? OK. Dobré, takže čo jeho fanoušikovia nevedeli, bylo, že a vlastne náhodne dostávali linky na dve rôzne hry. Pričom v tej prvej hre boli tu nejaké body, to je to total score pod runom, tak vlastne na začiatku tej hry ste dostali nejakých 100 bodov a každý z tej prvej skupiny, pokiaľ nesplnil tú úlohu na prvý krát a to autíčko sa nejakým spôsobom zaseklo alebo niekde narazilo, tak mu bolo ubraných 5 bodov z toho celkového skóre, ktoré mal. Body, na ktorých vôbec nezáležalo a len ich na začiatku dostali zadarmo. No a v druhej skupine zase boli fanúšikovia, ktorí nemali túto penalizáciu. A na jeho výsledkoch ten oranžový stĺpec, to je, že koľkokrát priemerne tí jeho fanúšikovia opakovali tento challenge, túto výzvu. A tie percentá sú zase percentá úspešnosti. Koľko z nich vyriešilo komplet celú tú lekciu s hlavolamom, ktorý treba vyriešiť pomocou programovania. A tam práve môžete vidieť aj koreláciu medzi tým, že ľudia sú schopní aj takou nezmyselnou demotiváciou ako body, na ktorých vôbec nezáleží, ktoré sa vám len uberajú, ako dokážu byť práve na tomto natoľko demotivovaní, že je tam rozdiel 16% v ľuďoch, ktorí boli ochotní dokončiť tú danú výzvu. A zároveň vidíte aj koreláciu medzi tým, že ľudia, ktorí sa viackrát pokúsili a viackrát to zopakovali, tak mali aj lepšie výsledky. Keby ste chceli vidieť celú tú jeho TED prednášku, tak link je v mojej prezentácii potom neskôr. A samozrejme sa naskýta otázka, že či patria hry do vzdelávania. Už vieme, že hry sú sociálna aktivita. Hry poskytujú kontextualizované učenie. A v tomto prípade je to takéto, ja by som to popísal tak, že ihneď ako sa niečo naučím, ihneď to nejako využijem v reálnom svete. V prípade treba z Army, čo je český, Čechmi vytvorený vlastne simulátor bojový, tak tam sa striktne implementuje len orientácia pomocou mapy a búzoly. A ihneď ako sa túto vec v tej hre naučíte, tak vlastne vám aj pomáha a treba dosiahnuť ten váš cieľ, čo je povedzme napadnúť nejaký nepriateľský tábor alebo v tých rôznych úpravách tejto hry aj utekať pred zombíkmi, hej, schovávať sa pred nimi. Takže
väčšinou ten kontext s realitou je veľmi dôležitý a to učenie sa v škole ho častokrát nedokáže poskytnúť. Na to pridáme ešte holistický prístup k téme, čo znamená, že hry často prepájajú rôzne školské predmety. Napríklad v takej civilizácii, kde ľudia manažujú nejaký svoj vlastný národ a postupne počas vekov vylepšujú jeho, jednak jeho ekonomiku, politiku, kultúru, vojenské nejaké jednotky a zároveň aj technológiu, tak majú vlastne prierez jednak geografiou, nejakou náukou o spoločnosti, politikou, diplomáciou, ekonomikou, dejepisom z veľkej časti. Takže tento holistický prístup, to prepájanie rôznych tém je tiež veľmi dôležité a v hrách to nie je ojedinelý prípad. Naopak škola častokrát nás nejakým spôsobom odpája tie jednotlivé veci. Dejepis študujete samostatne ako geografiu a podobne. No a samozrejme hry poskytujú rozvoj intelektuálny a zároveň aj rozvoj emocionálny. A ešte sa vrátim k tomuto. Tento obrázok je napríklad z hry Scribblenauts. Je to taká logická hra, povedal by som logický hlavolam, kde vy a vaša postavička máte k dispozícii magický denníček, do ktorého keď napíšete nejaké slovo po anglicky, tak tá daná vec, to dané slovo sa objaví v tej hre, aby vám pomohlo vyriešiť nejaký hlavolom. Čiže predstavte si situáciu, že stojíte pred stenou, nejakým obrovským múrom, zeď, a vašou úlohou je dostať sa cez ňu. Ak by ste tam napísali po anglicky lano, tak vám to lano pomôže, aby ste cez ňu preliezli. Ak by ste tam napísali rogalo, tak ju môžete preliesť. Ale taktiež tam môžete napísať aj kanon, a tú danú zeď proste prestreliť. A čo je zaujímavé, okrem toho, že je to nejakým spôsobom prepájanie tých, akože tých intelektuálnych vedomostí, tak táto konkrétne hra vlastne dáva aj taký externú motiváciu pre deti, ktoré ju hrajú, aby si sami aktívne hľadali nejaké nové slovíčka a zisťovali, či v tej hre vlastne sú implementované. Je tam cez 60 tisíc nejakých slovných spojení, takže ako naozaj veľká motivácia pre deti, aby sa učili nové slovíčka a zároveň hneď ako sa naučím, ako sa povie lano po anglicky, tak s tým mám aj nejaký emočný zážitok, pretože som ho využil na to, aby som sa dostal cez tú zeď a lepšie sa mi teda uloží do pamäte. No a ten rozvoj emocionálny je zase výhoda hier, že sú je to v podstate také bezpečné pieskovisko, v ktorom môžeme zažiť aj nejaké emócie, ktorými by sme sa možno nechceli vystaviť v reálnom svete. V tomto prípade som ako príklad vybral This War of Mine, čo je svojím spôsobom simulátor prežitia v meste, ktoré je zmietané občianskou vojnou. Je to inšpirované aj nejakými skutočnými zážitkami autorov, ktorí sú myslím, že zo Srbska. A vlastne tam sa staráte o svojich nejakých ľudí, ktorí sú práve uväznení v tomto konflikte a nevedia sa dostať z mesta, pretože tam bojujú nejakí separatisti so štátom a starajú sa o to, aby mali čo jesť, aby mali čo piť, aby mali teplo, kde spať, čo fajčiť, pretože sa tam staráte aj o to, ako sa cítia, aby neboli všetci úplne v depresii. Takže ešte raz, emocionálny rozvoj. Hry nám častokrát poskytujú nejaký bezpečný priestor na to, aby sme zažili aj emócie, ktoré by sme možno nechceli zažiť v skutočnom svete. Taktiež si spomente na hororové hry. No a nakoniec je to interaktívne médium. A tu je zase dôležité si uvedomiť, že a teraz nesnažím sa znehodnocovať ostatné médiá, ale práve tá hra má navrch svojou interakciou oproti knihám, filmom a rôznym iným dokumentom.
Tým, že ja som aktívne zapojený, ja ovládam trebárs postavičku asasína, ktorý sa pohybuje v renesančných Benátkach a vidím tie ulice, viem, za ktorým rohom bude aká nejaká historická budova, historická pamätka, tak sa mi to oveľa lepšie cez emócie dostáva do pamäte a mám s tým nejakú skoro vlastnú rukolapnú skúsenosť, aj keď je virtuálna. V tomto prípade som vybral ako príklad takú možnosť, že vlastne niekoho starí rodičia už samozrejme sa nevedeli dostať do Benátok, ale teda ten človek im pustil Assassin's Creed 2 a vôbec ako nehrali to, ako pôvodne zamýšľali tí dizajneri, že by tam mali pobehovať a niekoho vraždiť, ale naopak sa len prechádzali a naozaj to mesto v tej hre je vymodelované podľa nejakých historických reálií a len obdivovali práve tú virtuálnu vec, ktorá je vybudovaná na základe nejakej reálnej, na základe nejakého reálneho mesta a jeho podorysu. Verím teda, že už vieme, prečo sa ľudia hrajú a aj aký význam má vôbec sa zaoberať štúdiom edukačných hier. Teraz si skôr rýchlejšie preletíme históriu vzdelávania hrami, len aby ste mali nejaký náhľad do toho, ako to vyzeralo. Môžete sa zamyslieť nad tým, že aká bola podľa vás, alebo kedy vznikla taká tá prvá edukačná hra. A podotýkam, že sa pýtam na hru, nie na videohru. A jedna z takých tých, alebo teda ľudia, ktorí túto vec študujú, sa zhodujú na tom, že jedna z prvých edukačných hier je predchodca šachu, volá sa Chaturanga. Pôvod je niekde v Indii, alebo na území Indii. A neskôr sa teda vyvinula na nami už známejší šach. A dalo by sa povedať, že toto ešte je tisícky rokov dozadu, kde nevieme určiť presný bod, samozrejme, ale aby ste mali referenciu, tak práve tá prvá hra by mala byť nejaký predchodca šachu a samozrejme rozvíjala hlavne skôr takých tých významných osobností, ktoré mali dostatok času na to sa hrať. Tak rozvíjala hlavne plánovanie, schopnosť zvážiť nejaké alternatívy, alternatívne kroky a samozrejme opatrnosť. No, takou prvou elektronickou, možno už videohrou, by sa dalo nazvať Logo, čo bol svojím spôsobom taký programovateľný robot. Vlastne tí žiaci alebo tí užívateľia naprogramovali, zadali nejaké podmienky a robotovi, ktorý vyzeral vyslovene ako taký low-costový R2D2, a tak mu dali nejaké zadanie a on potom podľa toho sa pohyboval a kreslil čiary. A išlo len o to, pomocou neho vymodelovať nejaké čiary. Dá sa povedať, že ten dizajn potom ešte neskôr zlepšili, aby to vyzeralo viac futuristicky. A vlastne, keď sa nad tým zamyslíte, tak podobné hračky sú na trhu až doteraz. A takou prvou naozajstnou skutočnou videohrou bol potom Oregon Trail, kde on bol síce vytvorený v 71., ale na školy sa dostal až do 74., takže tam sa to môže líšiť, keď budete o Oregon Trail niečo čítať. Simuluje takú časť histórie americkú, kedy v tom 1800 a viac sa chodilo naprieč americkou divokou krajinou zo západného pobrežia na východné pobrežie. Tá cesta sa sama o sebe volala Oregon Trail a musím povedať, vyskúšal som si to, máte tu aj link, keby ste chceli, v tom ľavom dolnom rohu. Aj teraz sa to dá hrávať pomocou webbrowsera, len kliknete a môžete si to vyskúšať. Nie je to však veľmi zábavná hra, je to skôr taký management zásob a je naschvál nastavená tak, aby zodpovedala tým skutočným udalostiam, ktoré neboli veľmi priaznivé pre tých úsadlíkov amerických.
Čiže vám tam v každú chvíľu niekto z rodiny zomrie, nemáte vodu, nemáte peniaze a podobne. A v 1982 potom nastal zlom. Ja som vybral samozrejme len také najdôležitejšie milníky. Vznikla hra Where in the World is Carmen Sandiego. Je to hra fungovala tak, že vy ste vlastne naháňali zlodejku Carmen Sandiego po celom svete. Ona vždycky na tom mieste, kam ste prišli, nechala nejaké nápovedy, že kam sa ďalej vydala, a rozvíjalo to vaše, alebo testovalo to vaše geografické znalosti. A je to považované za jednu z prvých takých naozajstných zábavných vzdelávacích hier. Všetko to predtým bolo skôr frustrujúce. Keby ste dnes chceli, tak Netflix má nový seriál práve s Carmen Sandiego. A už to má, myslím, druhú sériu. A taktiež nechám vám tam aj link na takú hru, kde kolaborovali tvorcovia z Google Maps a po reálnych Google mapách sa viete pohybovať a naháňať práve tu Carmen Sandiego. No, za zmienku stojí aj potom roky 90., kedy ešte pred internetom, ale aj počas neho už vznikali takéto zložité simulácie, ktoré som už popísal ako také veľké pieskoviská pre dospelých. A napríklad SimCity a Civilization. Zo SimCity sa potom neskôr vlastne odtrhla aj nejaká skupina programátorov a vytvorili aj The Sims, čo je v dnešnej dobe veľmi populárna vec. Pokračujeme ďalej. V roku 98 prišli veľké peniaze práve od franchise, ako je Star Wars, do sveta edugamingu. A čo je teda, čo stojí za zmienku, je práve, že vy ste mohli vytvoriť si vlastného droida v tejto hre Star Wars Droidworks, tak s takými tými náznakmi, akože je to zo Star Wars, a mohli ste ho vybaviť nejakým podvozkom alebo nohami, kolieskami, a potom, keď ste už ho vybavili aj nejakými rukami a nástrojmi, tak ste riešili v rôznych bludiskách také matematicko-fyzikálne javy. Z môjho detstva si pamätám len toľko, že veľa sa tam využívala práve gravitácia, možno nejaká laserová optika, a ako bolo to skôr pre mňa frustrujúce, lebo som nevedel po anglicky, ale minimálne je to dôležitý milník, ktorý by sme si mali zapamätať práve kvôli tomu, že tu prišli veľké peniaze do toho edugamingu oproti tým predošlým rokom. No a potom moderná doba, rok 2011, myslím, že nemusím predstaviť Minecraft. Čo možno mnohí nevedia, tak Minecraft má vlastnú Education Edition. Veľa škôl ho môže získať za istých podmienok zadarmo. A existujú už jednotlivé lekcie, ktoré si tam môžu učitelia nahrať. A tie sa potom venujú rôznym predmetom, ako je chémia, fyzika a podobne. Čo je dôležitejšie než samotná tá hra v tom Minecrafte, tak to jednej celej veľkej generácii detí vlastne predstavilo aj také veci, ako je spravovanie serverov a komunita, starosť o komunitu vlastne na tomto serveri. My sme sa v rámci Vlčat stretli práve, lebo často nás ľudia prizývajú do komentárov na Facebooku, a aby sme tam povedali nejaký svoj názor. Takto sa práve jedna mamička obhajovala pred inou, ktorá bola veľmi proti hrám, že môj syn to normálne teraz berie skoro ako full-timeový job, že má 11 rokov, spravuje nejaký server, vysvetlil mi, čo robí, prišlo mi to veľmi akože technicky zdatné, že sa tým rozvíjajú nejaké schopnosti, takže som mu to dovolila. Keď má splnené všetky ostatné veci, tak nemá absolútne nič proti tomu, aby sa hral Minecraft alebo spravoval ten server. No a posledný taký milník, spomeniem teda českú edohru, ktorá je naozaj výborná, vyskúšajte si ju. Atentát 1942, ten istý tím teraz už pracuje na ďalšej hre. Vyvinuli ju vedci z Matematicko-fyzikálnej fakulty Univerzity Karlovy a je to taká kombinácia, aby som to nazval, že je to taká dokumentárna hra a kombinuje rôzne také
komiksy, interaktívne pasáže, rozhovory s naozaj s tými hercami, ktorí akože nahrali nejaké rozhovory a rôzne odpovede na to, čo sa ich môžete pýtať. Je to naozaj skvelá hra, odporúčam. Poďme si ešte povedať niečo o využití hier v učebnom procese. Čo by ste mali vedieť, ak by ste chceli zapojiť hry do vzdelávania? V prvom rade by ste mali vedieť vyhľadávať hry a nástroje, ktoré môžete do toho učebného procesu zapojiť. V druhom rade je samozrejme možnosť tieto nástroje a hry, ktoré už máte, upravovať alebo ich úplne nadizajnovať, ale to prvé pravidlo je prvé práve kvôli tomu, že je lepšie, keď máte nejakú myšlienku, najprv zistiť, či už na dané učivo neexistuje nejaká hra alebo na danú tému, aby ste potom nemuseli vynaliezať doslova koleso v dobe, keď už existuje. A taktiež v rámci edugamingu poznáme istú definíciu, ktorú voláme tak posmešne, že brokolica v čokoláde. A ide o takú výstrahu pre všetkých, ktorí by chceli dizajnovať edukačné hry alebo použiť vyslovene tú zábavu, ktorú sme si definovali spoločne v rámci nejakého vzdelávacieho programu a nepodľahli takému tomu jednoduchému spôsobu, kedy zoberiem niečo užitočné, napríklad brokolicu, a použijem veľmi laciný spôsob na to, aby som ju dostal práve na tanier k tým deťom, polejem čokoládou. V prípade edukačných hier je to často taký ten typ hry, na ktorý sa pozriete a vidíte, že úplne z prvej snaží sa ma to niečo naučiť a vyzerá to nudne. Aj nikto neočakáva, že teraz my tu by sme vedeli konkurovať tým naozaj tým topovým hrám, ako je Battlefield 4 alebo teraz najlepší príklad je asi Fortnite, ale aj napriek tomu to nesmie byť ospravedlnenie zlého dizajnu. Takže pravidlá, hra musí byť dobrovoľná, inak nie je hrou. Aspoň v tých edukačných princípoch by som povedal, že dbajme na to, aby tie deti sa necítili pri tej edukačnej hre, že sú nútené sa ju hrať. To im radšej dajme na výber, chcú sa hrať alebo sa chcú učiť tým tradičným spôsobom. Taktiež jedna zo štúdií, ku ktorej som sa dostal, hovorila o tom, že na univerzitách, kde sa testovalo práve učenie povedzme dejepisu alebo geografie pomocou hier, stále existovalo 6% zo celého počtu žiakov, ktorí povedali z prvej, že oni sa takým spôsobom nechcú učiť. A to je v poriadku. Hra má byť dobrovoľná, inak to nie je hra. Hej. Spomeňte si na otrokov, ktorí boli nútení sa hrať v Koloseu. A potom pozor na to, aby keď dizajnujete tie systémy, tak veľmi jednoduchý spôsob gamifikácie je nahádzať tam nejaké tabulky, kto bude najlepší, kto bude najhorší, dať nejaké princípy, kde dostaneš odznak, pokiaľ splníš tieto úlohy. A všetky tieto veci môžu viesť k tomu, že ľudia prestanú dávať pozor na ten obsah a naopak začnú sa orientovať skôr na tie tabulky, na tie odznaky. Taktiež, ak si pamätáte z toho Super Mario ako náhle urobil nejakú chybu, tak sa proste ihneď resetla tá hra a dostal sa na začiatok. Čiže mám rýchlu spätnú väzbu, urobil som niečo nesprávne, Mario vypadol z obrazovky a je veľmi rýchla rýchla spätná väzba je, že sa dostávam naspäť na začiatok tej úrovne, toho levelu a môžem to skúsiť znova. Hej. Je krásne, keď si učitelia nadizajnujú nejakú úžasnú hru, kde potom zozbierajú tie výsledky a 3 dni ich potom po nociach vyhodnocujú a o 3 dni neskôr vlastne tie deti dostanú nejaký výsledok, že kto vlastne vyhral. Takýmto spôsobom tie hry nemajú svoj účinok.
No a samozrejme tá vedomosť, že keď sa hrám, tak musím vedieť, že je to bezstresné, že je to bezpečné, že môžem skúmať, že môžem prevziať niekoho rolu, že sa mi nikto nebude smiať. Všetko toto musí byť súčasťou toho procesu zapojenia hry do výučbového systému. Na to, aby sme nadizajnovali hry, ktoré budú baviť väčšinovú populáciu, tak potrebujeme vedieť všetky tie veci, ktoré sme si definovali. Potrebujeme ich nejako spojiť do nejakých typológií hráčov. Bartl bol vlastne výskumník, ktorý na konci 80. rokov sformuloval svoju nejakú typológiu hráčov. Bol to killer, archiver, socializer a explorer. Podľa toho, ako veľmi interagovali s ostatnými hráčmi a s hrou a ako veľmi interagovali s nimi a ako veľmi tá, práve že na nich posúvali nejaké svoje akcie. Hej. Veľmi rýchlo, killery sú väčšinou práve tí ľudia, ktorí radi triumfujú nad ostatnými. Archivery to sú práve tí zberači tých odznakov. Explorer je človek, ktorý v tej hre väčšinou objavuje buď pokiaľ tá hra poskytuje nejakú mapu, tak sa snaží dostať na miesta, kde nikto iný nebol, alebo napríklad v rámci tých systémov tej hry hľada nejaké skulinky, cez ktoré sa môže dostať k nejakým výhodám. A socializer, to je človek, ktorý sa hrá hry práve kvôli tomu, aby bol v nejakej komunite. Jemu nejde až tak o tie výsledky tej hry. No. Avšak po čase, keď sa analyzovali nejaké výsledky z rôznych hier, tak sa zistilo, že tento Bartlov systém, tá typológia a jeho motivačné faktory nie sú úplne presné a preto vznikla ešte Marciovského typológia, ktorá je oveľa, oveľa zložitejšia, ale preto o nej nebudem veľa rozprávať, ale nechal som vám tu link a taktiež je vhodné potom, keď budete mať čas, sa pozrieť práve na ten graf a trochu si ho rozobrať. Je to aj akože celkom dobrá diskusia, kde môžete rozobrať, ako ktoré veci pôsobia a či ich na sebe pozorujete. Vidím už teraz, že sme už prešli cez hodinu a máme na toto všetko hodinu a pol. Vidím to tak, že hlavne pre dievčatá, ktoré to organizujú, tak vidím to tak, že ešte takých 10-15 minút by som možno hovoril, ale budem sa snažiť to urýchliť. Je tu nejaký prienik tých eduhier so sandboxerami a simulátormi, čiže ako náhle vidíte niečo, čo dobre simuluje nejakú skutočnú činnosť, tak to môžete považovať už i hneď z prvej za celkom dobrú pomôcku a taktiež aj teda tie sandboxery, kde majú hráči absolútnu voľnosť skúšať, experimentovať, to samo o sebe je rozvojová činnosť. No a potom majú prienik do hry aj s takými dokumentárnymi a zážitkovými hrami, ako som spomínal, treba ten atentát český, prípadne je tu aj Revolution 1979, kde svojím spôsobom takou interaktívnou formou spoznávate iránsku revolúciu, alebo prípadne, ono to nemusí byť postavené na skutočných udalostiach, Papers, Please vyslovene poskytuje zážitok, ako to asi vyzerá v totalitnom štáte. Tiež som sem vložil aj nejaké linky na hry, ktoré považujem za výborný taký komerčný príklad hier, ktoré sa dajú považovať za edukačné. O každom linku asi len fakt v skratke. Kerbal Space Program vám dovoluje naučiť sa orbitálnu fyziku a vy vlastne manažujete svoj vlastný vesmírny program. Sid Meier's Civilization som už spomínal. Manažujete vlastnú civilizáciu úplne od tých začiatkov prehistorických až po moderné nejaké skúmanie vesmíru. This 100 je zase programátorská hra, kde ste po svojom detkovi zdedili nejaký stroj, ktorý je vnútri v tom softverovom ponímaní pokazaný a vy ho máte spoločne opraviť
aby ste potom zistili vlastne na čo bol. Crazy Plant Shop vás učí Punetov štvorec a vlastne zákony dedičnosti. A ste manažer v nejakom obchode s rastlinkami a chodia za vami zákazníci, pýtajú si konkrétne rastliny, ktoré majú špeciálne tvary listov, konkrétnu farbu kvetov a vašou úlohou je šlachtiť z tých, ktoré máte dostupné, práve to, čo si objednali. Minecraft asi nemusím spomínať. Peacemakers je krásna webová hra, kde po vojne, ktorá nie je špecifikovaná, ale vyzerá ako prvá svetová vojna, a vlastne vy ste ten človek, ktorý prekresluje povojnové hranice a musíte vždycky zvažovať to, ktoré mesto s akým etnikom bude na akej strane hraníc. Dostávate extra body za to, že rešpektujete treba vodné toky a hory. Prípadne víťazná strana musí dostať veľké množstvo nerastných surovín, ktoré sa na mape nachádzajú a podobne. Tiež veľmi zaujímavá hra. A potom je tu Bounden. Je to hra, ktorú si môžete stiahnuť ako aplikáciu do mobilu. A vyslovene využíva práve ten, neviem, či to teraz pomenujem správne, ale potenciomer v vašom telefóne, ktorý zisťuje, ako je telefón natočený. A vašou úlohou, teda vašou a vašho spoluhráča, vy chytíte takto ten telefón z oboch strán, je manipulovať takou guličkou, ktorá sa pohybuje podľa toho, ako pohybujete tým daným telefónom. A naplňať tam vyslovene nejaké úlohy, lebo je tam nejaký proste proces, ako máte tú kuličku otáčať. A táto hra bola vytvorená napríklad s holandským baletom a tým, ako dvaja ľudia držia ten telefón a všelijako zábavne sa otáčajú okolo seba, tak vlastne robia tie také základné baletné zostavy. A Rocksmith je potom simulátor alebo hra, taký učebný, učebná hra, ktorá vás učí, môžete si tam pripojiť skutočnú gitaru a učí vás, ako správne hrať na gitaru. Veľa ľudí si to pochvaluje, aj keď viem, že úspešnosť je len nejaká 30%, ale stále je to lepšie, ako nenaučiť sa na gitaru vôbec. A City Skylines je zase manažer takého urbanistu. Snažíte sa dizajnovať tú infraštruktúru mesta od jeho ciest až po plánovanie MHD tak, aby fungovalo dokonalo ako nejaké hodinky. Art mecenáš je zase taký príklad hry, kde v rámci nejakej renesančnej doby ste mecenáš, jednak musíte spravovať ekonomiku vlastnej rodiny a ich financie a potom ten váš prebytok finančný dávať slobodným umelcom a kupovať si cez tie diela, ktoré vytvoria nejakú priazeň vo Vatikáne. No a potom je celé portfólio hier od Filament Games, ktoré práve že sú možno až najlepším príkladom toho, ako sa jednoduché, krásne hry dajú vytvoriť na základe nejakých konkrétnych tém, ktoré sa učia v škole. Príkladom môže byť práve Reach for the Sun, kde sa učíte, staráte sa o rastlinku tým, že jej dodávate slnečné lúče a vy sa vyslovne učíte, akým spôsobom tá rastlina distribuuje svoje živiny s koreňou do zvyšku svojho tela. Ale je ich tam strašne veľa. Asi hovorím veľa, lebo ma tu už ľudia utišujú. Takže každopádne odporúčam pozrieť sa na ich portfólio. Ale povedzme si teda ešte o metodike a ďalšom štúdiu. Ako zahrnúť hry do vzdelávania? Takže opäť pripomínam, hra by mala byť dobrovoľná. Takže môže to byť buď rozširujúca aktivita v predmete na škole, samostatný záujmový krúžok, domáca úloha, tímová aktivita. A mám tu ešte takých pár príkladov, takých poznámok, že môže to byť podporný nástroj na motiváciu, nie sú náhradou dobrého učiteľa, aspoň zatiaľ. A najlepšie sa cez nich učia jazyky a rôzne vedné disciplíny, dejepis, geografia, biológia, matematika,
horší je to potom s tými humanitnými vedami. A tie ich limity záležia od toho, samozrejme, ak by ste sa ocitli trebárs na škole, tak na tom prístupe ostatných vašich kolegov. V prvom rade je veľmi dôležité, aby ste mali pozitívny vzťah ku hrám. Inak, pokiaľ s nimi nemáte nejakú skúsenosť, tak je ťažké ich zapájať do toho učebného procesu. Potom sú tu nejaké limity technické, administratívne, finančné a game designové. A tie si potom odpovede na tieto problémy by som mohol odporúčať zase ďalšie nejaké odvetvia hrania sa moderného, a to je hrania mimo videohier. Ja by som tu len veľmi v skratke prebehol cez taký malý zoznam, ktorý som vytvoril, a doskové hry, ktorými sa môžete len inšpirovať, keď budete tvoriť nejaký váš vlastný obsah alebo gamifikovať nejakú tému. Sú napríklad Underground Railroad, kde sa snažíte pašovať neslobodných otrokov z Ameriky do Kanady, do slobodnej Kanady. Potom Grizzled, kde vlastne kooperujete ako vojaci, ktorí sa schovávajú v zákopoch a snažíte sa spoločne prežiť. Twilight Struggle, ktorý je úžasný a hlavne aj zložitý simulátor studenej vojny, je jedno, za ktorú stranu hráte, snažíte sa navzájom krajiny tretieho sveta získavať na svoju stranu, či už podpornými praktikami alebo zastrašovaním. A This War of Mine, o ktorom sme už hovorili v rámci videohier, má aj svoju svoj doskohernú ekvivalent. Space Alert, ktorá od vláda chvátila, a tá je vlastne ideálna pre nejaký team building a nejaké vedenie týmu, prípadne nejaké spoluorganizovanie, pretože na rozdiel od tých iných kooperatívnych hier zvládate tie kritické situácie so svojimi spoluhráčmi, ale každý sám za seba. Nie je tam čas, aby niekto kričal cez stôl a diktoval vám, čo máte robiť, pretože každá tá session, každé to sedenie trvá len 10 minút a vlastne vaše akcie sú definované tým, čo sa odohráva v nejakej hudbe, ktorá sa k tomu spustí, a tá vám hovorí, čo máte robiť, čo sa napríklad vo vašej vesmírnej lodi pokazilo. Founding Fathers, kde skladáte americkú ústavu. The Macher, kde si môžete vyskúšať rôzne nekalé predvolebné techniky, akým sa vlastne Hitler dostal k moci. Alchymista, ktorá je vlastne autorská hra jedného Slováka, a svojím spôsobom vytvárate nejaké teórie, ktoré nemusí byť pravdivé, ale vaši spoluhráči musia do toho, aby vyvrátili vašu teóriu, vložiť čas a peniaze. Tým pádom je to krásna metafora na to, ako môže fungovať akademický a vedecký svet aj dnes. No a Timeline, ktorý je asi notoricky známy, kde sa umiestňujú depisné znalosti v kontexte na časovú os, a potom vznikajú také otázky, ako trebárs, mohol Napoleon používať otvárak na konzervy? Takže to bolo ku doskovým hrám. A zase opäť môžeme byť limitovaní administratívou, financiami alebo technickými možnosťami danej školy alebo akéhokoľvek projektu, v ktorom sa nachádzate, a preto existujú ďalšie inšpirácie. Môžete sa inšpirovať komorným LARPom, sociálnymi hrami, napríklad mestečko Palermo je taká tá najznámejšia z nich, alebo Dungeons and Dragons, alebo teda pen and paper hry, v Česku je to Dračí doupie. A nakoniec môžete sa inšpirovať aj gamebookmi. Viem, že som povedal, že knihy nie sú interaktívne, a práve gamebooky sa považujú za interaktívnu hru. Ak sa pozriete na ten obrázok vľavo, tak to práve naznačuje takéto rozvetvenie, akým sa postupuje v rámci príbehu nejakého gamebooku. Možno si pamätáte, možno s tým máte skúsenosť. Gamebooky fungovali prakticky tak, že
v istom momente toho príbehu ste sa dostali ku otázke a chceš sa rozhodnúť takto? Ak áno, tak chod na stranu 54. Ak sa chceš rozhodnúť iným spôsobom, chod na stranu 32. No a nakoniec vám dám aj nejaké linky na rôzne programy, ktoré by vám mali zjednodušiť navrhovanie vlastných videohier. Pre tých, čo sa vôbec neboja programovať, tak sú to Unity, Unreal, Sikra, to je vlastne Construct 3 a Godot Engine. Toto je napríklad, ako to približne vyzerá. Vy si tam vo väčšine tých programov viete vytvoriť modely, rozpohybovať ich, umiestniť ich do nejakých herných prostredí a rovno si to aj vyskúšať. Pre tých, čo sa neboja programovať v úvodzovkách, sú to trochu jednoduchšie programy. Tie už sú priamo, pretože aby som to vyjasnil, tak Unity je vlastne program, v ktorom môžete pracovať, aj keď vytvárate film alebo akúkoľvek animáciu alebo nejaké programovanie. Ale tieto, ktoré som vybral, tieto štyri, tak tie sa špeciálne zameriavajú na hernú scénu. A jedno z najzaujímavejších je práve Pico 8, ktoré vlastne vyzerá nejako takto. Je to taký úplne maličký programík, ktorý simuluje nejakú neexistujúcu retro konzolu. Vy si tam viete z pixelíkov vyskladať rôzne postavičky, rôzne predmety. Má to samostatný, takýto jednoduchý, ako to teraz vidíte na tom screenshote, tak aj tak isto si viete potom nastaviť zvuky a hudbu do hry a samozrejme aj naprogramovať nejaké jednoduché pravidlá tej hry. Je tam aj strašne veľký zoznam hier, ktorými sa môžete inšpirovať a fanúšikovia toho Pico 8 neustále pridávajú ďalšie. No a pre tých, čo sa boja programovať, mám ešte takéto programy, ktoré sú pre vytváranie textových hier. A to sú, najznámejší z nich je teda Twine, ktorý ale vyzerá takto. A dal by sa povedať, že tam máte tú nevýhodu, že, alebo teda výhodu pri tvorbe, že nemusíte dbať na to, ako to vyzerá, iba na ten text a na nejakú vnútornú logiku toho. Je to svojím spôsobom vo veľkej časti vytváranie interaktívnych digitálnych gamebookov, tak ako som ich spomenul v tom predošlom slajde. Mám tu pre vás aj nejakú odporúčanú literatúru, keď tak si urobte screenshot a potom aj naozajstnú literatúru, ktorú vám odporúčam. Veľa z toho naschvál som vybral veci, ktoré si nemusíte kupovať alebo majú aspoň nejakú alternatívu, ako treba som Think Like a Game Designer, kde podcast je zadarmo. Čím nižšie v tom zozname idete, tým drahšie väčšinou tie knihy sú, ak si ich teda už musíte kúpiť. Tak to je všetko za odporúčanú literatúru a ďakujem za pozornosť. Teraz máme asi nejakých 15 minút na otázky, ak nejaké budete mať. Tak my ďakujeme za přednášku. Otázek je spousta. Nějak jsme je hodnotili lajkováním, které chceme slyšet, tak já asi nějak to proběhnu a vidím, že nejvíc lajků je tady zhruba 20, takže se tě budu ptát. Akorát tě poprosím, aby si byl teda stručnější, aby jsme toho stihli víc, když tak. Okay. Takže Ondra Kadlec se ptá, je znatelný zvýšený zájem o počítačové hry ve formálním vzdělávání v poslední době, možná související s COVID? Musím povedať, že máme skúsenosť, my sme vlastne v marci ako projekt Vlčata žiadali nadáciu Orange o grant a veľmi sme sa báli, že kvôli covidu sa budú škrtať niektoré rozpočty a už sme ten grant mali poslaný a stalo sa tam, že nám odpovedali, že na našu otázku, či teda sa vôbec bude niečo konať, nám odpovedali tak, že áno, bude. Prosím vás, poproste o tento váš grant ešte raz. Teraz tam ale zapojte nejaké veci, ktoré sa viac budú týkať práve toho online vzdelávania a videohier, ale pretože my sme tam chceli robiť aj prednášky na školách fyzicky. A dostanete od nás tie isté peniaze, ktoré ste si pýtali na rok, dostanete na pol roka.
Takže ja nerád by som to tak akože dehonestoval, ale nám vlastne ten príchod toho covidu dosť urýchlil práve, tak ako sa Ondra pýta. Nám to vlastne urýchlilo zapájanie toho online sveta do, a všeobecne s ním prišli aj videohry do toho vzdelávania. Já vás teraz nepočujem. Jo, děkujeme. Tak, další otázka. Jan Fitz se ptá, není hraní divadla, viz Komenský, také forma hry v podobě zosobnění něčeho nereálného, avatar, jiná osoba, hrdina, a nelze to chápat také jako gamifikaci? Je to dobrá otázka a rozmýšlel jsem, že či právě toto vysvětlení, či se tomu nebudem věnovat víc, aby jsem to predišil této otázke, ale jak jste si všimli, tak to už byla, že druhá odbočka v rámci mojej prednášky. Z jedného pohledu ano, totiž momentálně už posledních nějakých 20 rokov, ale verím, že v tom akademickém světě možno aj dlhšie, sa vlastne nastáva otázka, filozofická otázka, čo je to vlastne hra. A tie definície sa menia s tým, ako vznikajú nové hry. Takže nie je úplne jasné, ak by sme chceli byť veľmi striktní, a ja veľmi rád používam práve tú definíciu, ktorú som vám tam po bodoch vysvetloval, tak chýba nám tam protihráč, chýba nám tam nejaký cieľ a tým pádom tá hra nie je úplne hra. Je to len nejaká interaktívna činnosť. Ak chcete byť vágnejší v tej definícii toho, čo je hra, tak áno, je to nejaká zábavná činnosť, pri ktorej sú zapojení viacerí hráči, má to nejaký sociálny prínos. Vtedy môžeme aj divadelnú hru považovať za game hru. Super, děkujeme za odpověď. Další otázka. Martina Střechová se ptá, na základě čeho by byli studenti hodnocení, kdyby výuka probíhala pomocí her? No, nezabudajme na věc, kterou jsem několikrát opakoval v přednášce. Hra má být dobrovolná, takže aspoň v té naší představě, kterou zastáváme vo Vlčatách, tak najlepší prínos, akú hra môže mať momentálne, je, že keď nejakú hru zapojíme do vyučovacieho procesu, to znamená, že ja nehovorím o tom, že zhrňme celý doterajší vyučovací proces zo stola a poďme sa hrať hry, ale priamo zapojíme hry už do toho, čo existuje, prípadne ako domáca úloha alebo nejaká poškolská činnosť, kde nejakou zábavnou formou, povedzme, ešte prinášame ďalšie informácie, rozširujeme to, o čom sme hovorili v škole. Tá samotná výuka, nemám žiadne predstavy, ako by mohla vyučovať, keby bola plne gamifikovaná. To mi príde trošku možno ako dystopia. A hlavne škola je povinná a hry a ich zapojenie hráčov do hier nemá byť povinné, ak sa majú teda dožiť tie podmienky, aby to stále mohli sme volať hra. Takže je tam, preto hovoríme o tom, že by sme sa nimi mali inšpirovať, ale nemôžeme ich úplne zapojiť. Snad som zodpovedal otázku. Ďakujeme. Další otázka. Denisa Hulánková se ptá, co vlastne dělá hru eduhrou? Jaká kritéria musí hra splňovať, aby byla uznána jako výuková? Myslím, že neexistuje nejaká oficiálna komisia, ktorá hodnotí hry a dáva im tie nálepky edukačná hra. Takisto ako, teraz sa vrátim k otázke vášho kolegu, pýtal sa, že či divadlo nie je hra. Kedysi, myslím, že pred 10 rokmi vyšla jedna z prvých takých walking simulator hier, Dear Esther, a celá tá komunita okolo vlastne hodnotenia hier sa dosť rozdelila, pretože na jednej strane bolo to je to hra, kde sa vyslovene len prechádzate a nejakým spôsobom počúvate, čo sa tam deje, ale nič neprekonávate, nie sú tam žiadne hlavolami, nemáte tam žiadnych nepriateľov. Vašim jediným cieľom je užiť si to a dohrať tú hru, akože dôjsť na jej koniec. A neviem dokonca, že či vôbec nejaký určený koniec väčšina tých simulátorov, walking simulátorov má. Takže ja sa ešte raz spýtam na pôvodnú otázku, aby som sa nezaplietol.
Otázka byla, jestli jsou nějaká kritéria pro to, aby EduHra byla uznána oficiálně jako výuková. Ano, takže ta nálepka, že něco je EduHra, je len nějaký sociální konsenzus. Hej? Tak jako se víme dohodnout, co je horor, a když je něco na hranici, tak hororový film, někdo to nazve, že je to thriller. Hej? Albo kriminální film. No a v případě edukačních hier, na to potom existujú nejaké agregátory, ako je napríklad Common Sense Media, ktorú som spomínal v tých zdrojoch, ktoré treba sledovať na konci, len som teda nemal čas o nich hovoriť zvlášť, alebo Vlčata, kde je nejaký súbor redaktorov, ktorí sa snažia do popredia vyhodiť práve tie hry, ktoré majú nejakú edukačnú hodnotu. Hej. Práve to, na čo sa pýta táto žiačka, je vlastne dôvodom, prečo existujeme, že chceme uľahčiť rodičom výber alebo teda rozhodovanie o tom, ktorá hra je edukačná a ktorá nie. Děkujeme. Další otázka. Jan Vokřál se ptá, není například kniha lepší pro rozvoj imaginace, když klade větší nárok na představivost, zatímco u hry je vizuál už daný? Není v tomhle vyšší interaktivita právě na straně knihy, protože potřeba zapojení mozku čtenáře je větší? Ano, samozřejmě. Jako knihy mají, každé to médium má nějakou výhodu. Můžeme třeba o filmoch hovorit, že autor toho filmu je vlastně vidí to isté, čo vidíme my, a preto je film ideálna forma odovzdania nejakej emócie alebo nejakého zážitku, ktorý sa snažil natočiť. Tak môžeme povedať, že výhoda kníh je napríklad to, že majú možnosť väčšej imaginácie, ale dávam proti otázku, asi sa nebudem môcť zodpovedať, ale a čo by sa stalo, keby sme zobrali v úvahu treba z tie gamebooky, ktoré sa považujú za určitý druh hier, sú interaktívne, takže majú výhodu hier, a zároveň sú to, je to písané slovo, takže majú výhodu knih. A ešte jedna taká vyrývavá otázka. Niektoré knihy sú animované. Minimálne skoro všetky knihy majú nejakú obálku a na tej obálke je nejaká vec, ktorú tam autor zvolil. To znamená, že aj autor sa snaží nám, aj v rámci kníh, ktoré majú túto možnosť, sa snaží aspoň dať nejaký taký začiatočný úvod do toho, jak taký framework, do ktorého, taký rámec, do ktorého by sme sa mali začať ponárať, keď čítame tú knihu. Děkujeme. Tak ještě dáme pár otázek. Tahle je slovensky, takže pardon za moji slovenčinu. Já jsem Michaela Klempajová. Ak by byly edukačné hry zaraděné do pravidelné výuky, nebyla by to velká finančná zátěž pro studentů? Každý by musel mít počítač, tablet alebo mobil, který zvládne utiahnuť takúto hru, alebo by technologie zariadila škola? No, například v případě toho Oregon Trailu, tam sa nedá ani hovoriť o tom, že počítače by boli ešte na stoloch v domácnostiach, takže tak ako kedysi treba sa učili žiaci pracovať s kalkulačkami, ktoré boli veľké ako stôl, a tie kalkulačky mala škola, ja neviem, len v jednej učebni, takisto kedysi sme mali učebne len s počítačmi, a vtedy nie všetci, neboli ani mobily, ani počítače tak rozšírené, a vtedy sa všetci dostali k tomu počítaču iba v škole. Práve preto opakujem zase to, čo som povedal, hry musia byť dobrovoľné, a to znamená, že ja nemôžem niekoho ako učiteľ alebo ako čokoľvek v rámci projektu, lebo môžeme hovoriť aj o firmách, penalizovať za to, že ja som dal nejakú domácu úlohu zahrať si hru, a ten človek mal, teda nemohol kvôli technickým, finančným alebo iným dôvodom. Zas na druhej strane netreba ignorovať dobu, a dá sa povedať, že aj z tých prieskumov, ktoré sme mali počas prvej vlny covidu na Slovensku, tak tam sa hovorilo, že nejakých 70 alebo až 80 žiakov, 80% žiakov má prístup k buď počítaču, alebo k telefónu, alebo k obidvom. A samozrejme existujú nejaké marginalizované skupiny, ktoré majú problém. A tu zase šikovní učitelia zapojili rôzne nadácie rôznych operátorov. A napríklad
Ja som čítal aj články o tom, ako celé školy v nejakých dedinách dostali v podstate vyradené telefóny alebo nejakým spôsobom nové telefóny, len kvôli tomu, aby mali na čom sledovať prednášky počas covidu. Děkujeme. Jana Křípková se ptá, může častější neúspěch ve hrách uškodit psychice jedince? Já bych povedal, že jedna z prvních věcí, kterou hra učí, je naučit se prehrávat. A mám zkušenost teda aj z tej predajne spoločenských her Ihrisko. Je to jedna z věcí, prijať neúspěch, jedna z věcí, kterou se dieťa musí naučit. A ak sa ho nenaučí, tak potom má dlhodobo ťažkosti vo svojom živote. A to môžeme aplikovať aj na jedincov. Sú hry, ktoré sú dizajnované na to, aby sme nenormálne veľakrát neúspeli. Ten Oregon Trail je príklad, ktorý odporúčam naozaj si vyskúšať. A ak poznáte, tak je na tom postavený celý jeden fetiš herný. Volá sa to Dark Souls. A kľudne môžete dať asi ďalšiu otázku. Aha, takže Štěpán Čindelka se ptá, jak řešit problém, že hráč utíká mimo realitu do hry, kde je mu vlastně lépe než v reálném světě? To už nie je až tak problém edu hier, podle mě. Je to všeobecný problém hier a ten únik je... Musíme se zase pozrieť na to, že hry jsou iba nástroj, který na něco slouží. A tak ako sociálne siete, tak ako drogy, tak ako alkohol, tak ako obsesívne pozeranie televízie alebo akékoľvek iné činnosti, sú ich práve to obsesívne používanie je len príznakom nejakého iného problému a hry nie sú výnimkou. Takže tam, ak sa do tohto chcete pozrieť, tak naozaj by som odporúčal nejakú inú literatúru než tú, čo som poskytol. A je to téma, ktorou ako určite aj týmto smerom to štúdium má zmysel. Nepočujem. Už slyšíš? Dobrý. No. Tak děkujeme. Další otázka. Jakub Štvrtňa se ptá, nemyslíte, že může učení například na základních školách formou EduFun her později žáky demotivovat v ostatních předmětech, které se vyučují běžnou metodou? Je to príklad, ktorý pozorujeme už teraz. Jeden z týchto príkladov je napríklad, ak ste znali v problematike Montessori, tak bohužiaľ napríklad na Slovensku nemáme, alebo teda mne nie sú známe a v dobe, keď toto bola aktuálna téma, ešte neboli Montessori stredné školy. A tak sa stávalo, že žiaci, ktorí boli touto voľnou výukou, ktorá má svoje výsledky. Montessori výukou zo základných škôl sa dostali na stredné školy a skúste si predstaviť situáciu, kedy vy vlastne sa učíte od svojich spolužiakov a ten učiteľ je skôr taký človek, ktorý vám len pomáha prepracovať sa cez to učivo a vyslovene máte voľný pohyb po triede, môžete jesť, kedy chcete a zrazu sa dostanete na strednú školu a všetko máte na všetko nejakú schedule, hej, nejaký timetable. Musíte jesť vtedy, keď vám povedia, že môžete a učí sa vtedy, kedy a konkrétne celky predmetov sa učia vtedy, kedy vám oni nadiktujú. Takže už vtedy to bol problém. A áno, je to problém a myslím si, že časť tých žiakov by s tým nemusela mať problém, pretože ako rastieme, tak my vlastne vidíme to odpojenie od hry, takto, aby som začal od začiatku, tak tie deti majú oveľa ľahší spôsob alebo oveľa ľahšie sa zapájajú do hier, pretože ešte nerozumiem úplne všetkému, ako funguje svet, ten reálny svet, a tým pádom predstierať, hej, ten play pretend, funguje u nich jednoduchšie. Zároveň práve to je tá otvorená brána, cez ktorú môžeme tie vedomosti do tých detí dostať. A čím sme starší, tým aj vlastne u všetkých živočíchov, ktorí sa hrajú, tá túžba hrať sa je trošku klesne a zároveň je to dôvod aj to, že vidíme nejaký reálny svet okolo seba, ktorý začína byť dôležitejší pre nás.
Áno, môže sa stať, že nejakí žiaci budú s tým prechodom mať problém, ale protiotázka je, máme im dávať stále nekvalitné učenie od začiatkov, alebo aspoň ten začiatok urobíme kvalitnejší a vieme im dať lepšiu motiváciu sa naučiť tie základy a potom ich hodíme do tej vody, alebo budú v tých studených vodách od začiatku. Díky. Patrik Zadražil se ptá na tvůj názor na českou hru Kingdom Come z hlediska výuky části naší historie. Je to zaujímavá téma. Myslím si, že takých hier by malo vznikať viac, aj keď by mohli mať menej bugov. A je to zaujímavý pohľad. Samotní tí tvorcovia hry spolupracovali s množstvom historikov. Viem, že priamo tu z Brna vlastne jeden šermiar, alebo teda vedúci šermiarskej školy im pomáhal, myslím, že sa volal Vaška, dizajnovať vlastne celý ten súbojový systém. Je to naozaj, na to by som pozeral tak, že keď už urobia a dajú do toho toľko času, bolo by strašne super, keby tam bola možnosť uľahčiť alebo vypnúť tie herné elementy, aby sme si všetky tie interaktívne veci mohli užiť aj ľudia, ktorí nemajú čas utopiť v tom tých 80 hodín a prekonávať tie prekážky, ktoré nadizajnovali, a len si užiť treba tú architektúru alebo ten systém, akým tam ľudia komunikujú a ako sa prepravujú a podobne. Dobre to práve spravila séria Assassin's Creed. Tie posledné dva tituly, jeden je z Egypta a druhý je z Grécka starovekého, tak majú takú tú možnosť, kde vyslovene len je to ako interaktívne múzeum, kde sa len prechádzate. Samotná tá hra vám v istom momente, ak ste herný dizajner, tak vidíte tam tie rozhodnutia, že musela ustúpiť realita, aby mohli napríklad sa tam použiť tie herné prvky, aby pre hráča bola tá hra motivujúca, aby ho to nejakým spôsobom ďalej hnalo vpred. Ako úplne jednoduchý príklad, čo ma teraz napadá, je práve kritika, že v tej hre je hrozne veľa svetla v interiéroch a že do každého domu, každého sedláka, keď vojdete, tak je tam hrozne veľa sviečok, čo vraj v skutočnosti tak nebolo, že tam bolo úplne tma a vlastne dnu sa svietilo iba až keď sa zotmelo vonku a maximálne tak jednou sviečkou. Tam je príklad toho, ako musela ustúpiť hra realite, alebo realita hre teda. Díky. Kristýna Šťastná se ptá, jestli existuje nejaký spôsob, jak zapojiť hry napríklad do vzdelávání seniorů. Musím povedať, že napríklad, ak si pamätáte na hernú konzolu Wii od Nintendo, tak tam mala veľmi dobré výsledky, asi hlavne v USA, keď tú hru masívne inštalovali do domov dôchodcov, pretože jednak mala jednoduchú grafiku, bola jednoduchá, ono to Nintendo celé sa snaží, alebo v tej dobe sa snažilo apelovať hrám hlavne na rodiny s deťmi, že sú taký rodinná firma, alebo teda tá konzola je určená hlavne pre malých, veľkých a možno nie tých hardcore hráčov. No a samotní seniori, teda toto je len jedna taká zložka, že ako by sme ich mohli donútiť stále si precvičovať tú jemnú motoriku a pohybovať sa. Ale samotní seniori podľa mňa, môžem hovoriť o svojej skúsenosti, kde môj dedo, ktorý mal 80 rokov, neustále hral rôzne karty, nejaký mariáž alebo šach. A pokiaľ čisto v našom naratíve dokážeme tie hry, ktoré poznajú, pretože častokrát napríklad tie spoločenské hry, ktoré sú im asi dostupnejšie ako videohry, častokrát zhrená tá staršia generácia zo stola, pretože sa boja učiť nové pravidlá a to je aj dôvod, prečo je povedzme šach, monopoly alebo Človeče, nehnevaj sa, tak stále populárne, lebo už proste sa tá civilizácia, tá komunita sa to už naučila, tie pravidlá, tie sa potom odovzdávajú z generácie na generáciu a nikto nemusí
si overovať a čítať tie pravidlá, ktoré sú priložené v krabici. Takže môj návod v jednoduchosti, ak dokážete nájsť hru, ktorá má podobné pravidlá ako to, čo poznajú, tak je to taká malá cesta, vy vlastne položíte nohu medzi potvorené dvere a potom pomaličky môžete zvyšovať tú dávku zložitosti a až sa dostanete k nejakým moderným hrám, poprípade aj videohrám. Děkujeme. Teďka je tady víc otázek, které se ptají na souvislosti s depresí a psychickými problémy, tak já přečtu jednu, ale můžeš na to odpovědět klidně obšírněji. Může nadměrné hraní určitého typu her, střílečky, horor, způsobit depresivní epizody nebo jiný psychický problém? Zajímavé, že se ptají právě na depresi a ne na agresivné správání, lebo to tu je stále už několik generací omílané. A môžem len citovať rôzne štúdie, teda ani ich nebudem citovať, ale opakovane sa ukázalo, že áno, tie emócie sú ovplyvňované našou činnosťou v hre. Rozdiel je však v tom, že to sú emócie, ktoré sú viac povrchné. To znamená, že keď hrám nejakú strieľačku a som trvás agresívny z toho, že mi to nejde, alebo priamo to zapájanie toho, že ja som tam vlastne nejaký masový vrah, ktorý strieľa po všetkých, tak to ovplyvňuje len môj nejaký následný pocit počas a i hneď po tej hre, ale nejaký dlhodobý pocit, tak tam sa nenašla korelácia, že by to prepisovalo moje emócie a stával by som sa oveľa viac agresívny. Existujú ale nejaké externé vplyvy, napríklad hranie hier, to extenzívne hranie hier, o ktorom sme hovorili, je spojené priamo s tým, že niekto má povedzme rodinné problémy alebo je týraný v škole, doma, nie je mu venovaná dostatočná pozornosť a tak sa tie deti alebo tí ľudia sa uchyľujú k nejakej inej činnosti, ktorá vyslovene im povedzme buď vypne mozog, alebo naopak i musia pri tom premýšľať a nemusia myslieť na tie veci, ktoré ich trápia. Tu teraz nadväzujem na tú depresiu. A tam ale opäť hry sú nástroj a nie je veľmi ľahké ich viniť z niečoho takéhoto a nevidieť tú podstatu v pozadí, ten kontext, že problém je pravdepodobne niekde inde. A uznávam, že niekedy je to naozaj neriešiteľná situácia. My sme, kopukrát sme sa stretli s rodičmi, ktorí povedali, no ona má teraz 8 a ona vlastne od 4 rokov sme jej dávali tablet, aby sa hrala, keď sme na ňu nemali čas. A teraz nejako som zistila, že sa neviem komunikovať so svojou dcerou, prípadne moja dcera akože nechce robiť nič iné, iba čumieť do telefónu a podobne. Takže tam si vlastne ľudia zodpovedajú tú otázku sami, tí rodičia. Bohužiaľ je to tak. A náš, ako vec, ktorú vo Vlčatách najviac propagujeme v tomto smere je, ak už nie je niekto závislý alebo nejakým spôsobom má puto na tie videohry alebo na sociálne siete, je dobré v maličkých krokoch k nemu pristupovať a začať sa nie nejak vtieravo, ale zaujímať trebárs o tie videohry, alebo že mimochom s kým komunikuješ, akože to sú nejakí tvoji rovesníci, alebo niekto mladší, starší, majú rovnako pohlavie ako ty a skúsiť otvorenou diskusiou sa zaujímať o to, čo vlastne ten človek robí a ten záujem toho rodiča alebo toho súrodenca potom pomáha zase pomaličky postaviť ten most k tomu človeku a možno, že v istom momente viete ten most presunúť na nejakú inú časť brehu, kde nie sú už videohry, ale teda šport alebo nejaká iná činnosť. Děkujeme. Teďka je prostor pro poslední otázku a vlastně úplně navazuje na to, co jsi teďka říkal. Zase Jana Křípková ptá se, v jakém stádiu života je nejdříve vhodné zapojit gamifikaci do výuky? Předškoláci, školáci a podobně. Ono vo svojej podstate, ak ste boli od začiatku tej prednášky, tak vlastne už malé levíčata naháňajú chvost veľkého leva a tým si precvičujú trošku to lovenie, tú jemnú motoriku. A u ľudí to nie je nejakým spôsobom oddelené tiež.
Záleží skôr na tom, aké hry použiť. I môj názor, aj keď som kedysi v minulosti napísal článok, že najlepšie hry pre deti od 4 rokov, tak môj názor je, že 6 rokov je taký ten prvý rok v živote človeka, ale samozrejme to variuje, lebo existujú individuality, ktoré to môžu mať skôr a ktoré neskôr. Kedy by sme úplne najskôr mohli predstaviť ten virtuálny svet deťom. A väčšinou to neodporúčam a nechystám sa ani pre svoje deti, aby sa nejako veľmi zapájali do virtuálneho sveta, do akýchkoľvek videohier, skôr ako budú mať 6 rokov. Toto vychádza z jednej štúdie. Môžem o tom rozprávať viacej? OK. Vychádza to z jednej štúdie, kde snáď ju nebudem veľmi misinterpretovať, ale vyslovene malým deťom rôzneho vývojového štádia ukazovali video, kde sa niekto hral s plyšovou hračkou v miestnosti a potom tú hračku schoval treba spod gauč a potom bolo dieťa do tejto miestnosti pustené a samozrejme sa očakávalo, že tú hračku bude hľadať. No a do toho veku 4-5 rokov tam bola strašne malá úspešnosť a tie deti ako keby nerozumeli, že to, čo sa odhráva na tej obrazovke, nerozlišovali medzi skutočnosťou a nejakou virtualitou na tej obrazovke a tým pádom nevedeli nájsť tú hračku. Na rozdiel od tých detí od 5-6 rokov a vyššie, ktoré nemali s týmto absolútne žiaden problém. A neviem, či som odpovedala na tú otázku vlastne. Len som zase odpočul. No, tá otázka byla na nejaký vekový limit, takže myslím, že áno. To je vekový limit a ja by som povedal, že záleží od, teda od, lebo s malými deťmi sa hráme od v podstate od ich narodenia, odkedy sú schopné nejaké interakcie, takže vymyslieť nejakú hru s, povedzme, s kockami drevenými pre malé dieťa je trošku iná forma hrania sa, ako povedzme nadizajnovať nejaký beh cez les s hľadaním pokladu pre 15-ročného tínejdžera, hej. Toť je ako odpoveď na túto otázku. Napadalo ma k tomu ešte niečo, ale už si nespomeniem, takže asi poďme ďalej. Ja vím, že už hodne přetahujeme, ale ešte tady má hodne lajku taková docela závěrečná otázka. Jaké hry hrajete vy sám? Dejte nám prosím pár tipů, nemusí být nutně Edu, ptá se Dominika Vrbecká. Aha. Na Vlčatách vlastne ja som začínal ako redaktor, takže ja aj recenzujem tie hry. Takže keď si kliknete na našu stránku vlčata.sk, tak sa tam kľudne môžete pozrieť aj na to, čo som zrecenzoval ja. Väčšinou v tej našej redakcii fungujeme tak, že recenzujeme to, čo nás baví. Niekedy až počas hrania zistíte, že nie, takže nie je to úplne 100% pravidlo, ale ak by ste chceli rozsiahlu odpoveď, tak kľudne choďte na tie vlčatá. Ale osobne mám veľmi rád hlavne také hry, ktoré som schopný dohrať. Som pracujúci človek, to znamená tých 80 hodín vložených do jednej hry je veľmi ťažké nájsť si ten čas. To znamená, že takého Witchera trojku si asi nezahrám nikdy, možno že až na dôchodku, ale veľmi odporúčam moju obľúbenú hru práve kvôli tomu, aký veľmi originálny príbeh má a hlavne, ak máte radi strategické hry, tak je to česká hra, vydaná v roku 2001, volá sa Original War a jeden z tých dizajnerov tej hry bol práve Vlada Chvátil, ešte predtým, než dizajnoval doskové hry, tak vlastne nadizajnoval túto strategickú hru. Je výborná a je to také jemné sci-fi, strategická hra. Super, tak ja to asi pomalu ukončím. Tak mockrát ďakujeme Jakubovi za odpovězení otázek i za celou přednášku. Prezentaci budete mít dostupnou tady v kanále pod nahrávkou přednášky, takže si můžete potom proklikat všechny zdroje a odkazy, co tam byly. Ja tiež veľmi pekne ďakujem za možnosť prednášať a zúčastniť sa tejto prednášky. A teda asi ďakujem veľmi pekne a dovidenia. Tak, mějte sa.